Môj poklad je tu. No s Bohom, Jano tlče do hliny. Ale nebojte sa, nezošálel som. Chystám si len hlinu na môj parádny nový hrnčiarsky kruh, ktorý som si vyrobil z pračkového motora a zo starého cirkulára. A tento projekt sa mi neskutočne podaril, takže kutili čumte. A bum. To je ideálna robota pre mňa, ešte uši budem mať zasrané vždy. Ja sa teším! Takže toto video bude pre kutilov trošku dlhšie, aby ste videli postup prác, ako som bojoval s tým starým cirkulárom. Ten cirkulár beží tichučko, ani ho nepočuť. Oska stará, poctivá, ešte mazateľná. Výklopný stôl, ako vidíte, nastaviteľná hĺbka rezu kotúča. Vlastne teraz použijem len ten motor a upevním naň toto ozubené koleso, toto sa osústriží do roviny. Vyzerá to hrozostrašne. No pravdu povedať, ja by som to neosústržil, no ale idem to vyskúšať. Takže som si prehodil už motor. Vlastne som len odrezal túto nosnú konštrukciu zo spodu a sem nabodoval do tejto zvislej. Zatiaľ to mám len takto, fakt len 4 bodmi chytené, ale to pospevňujem. To bude OK, tam nebudú až také sily, že by to bolo tu na túto remeničku pôvodnú. A varíme na tento tanier. Ako som predpokladal, nepoužijem toto ozubené koleso, lebo to by bola úplne heroická robota. Našťastie sústružník našiel takéto pevné železo, čo je veľmi dobré kvôli odstredivej sile, zotrvačnej sile, prepáčte, ktorú tu budeme potrebovať, lebo uvažujem sem na spodok motora, tam kde bola pôvodne vrtuľka chladenia, tam uvažujem o pračkovom motore. Nech to už máme motorizované, keď už niečo robíme. Ešte pre tých, čo sa boja, že je to komplikovaná robota, idem ich ukludniť. Tak ja som postupoval tak, že som pribodoval túto nosnú konštrukciu motora do zvislej polohy. To som len pribodoval, aby som to mohol v prípade potreby ešte odraziť. Nepoužíval som, zatiaľ som nemal v ruke žiaden vinkel, žiadne výkresy AutoCADu, žiadne vinklová konštrukcia a potom na to osadím motor. Nie, takto tvoríme v lufte. Nepotrebujeme tu žiadne milimetrovanie. Potrebujeme dosiahnuť len to, aby vrch taniera sme mali v jednej rovine s vrchom stola. Ani to nemusí byť, aj to môže byť milimeter hore-dole. Takže vlastne takto si vyrovnám motor z tej strany. Tu si ho vyrovnám takto. Nevyhol som sa rozoberatiu tohto motora, lebo bolo treba vysústružiť na rotory riadelku pod túto pračkovú remenicu. Malo sa to aj nejakým adaptérom vyriešiť, ale toto sa mi zdalo byť jednoduchšie. A teraz idem umiestniť tento pračkový motor niekde sem do priestoru. To už nebude nič zložité, treba dosiahnuť súbežnosť týchto dvoch remeničiek a v neposlednom rade dĺžku tohto remeňa, aby sme nemuseli kupovať nový. Pozrieme, kde nám to vychádza. No, ten pán ohybu pôjde sem niekde, takže využijem túto nosnú konštrukciu motora a tu urobíme pant, šponovanie na ten motor.
no, ďalšie 2 hodiny roboty minimálne a dúfam, že dneska po obede už točím na svojom hrnčiarskom kruhu. Držte mi palce. Takže idem uchytiť tento motor niekde sem do priestoru. A ako som povedal na začiatku, žiadne vymeriavanie, žiadne plánovanie, kreslenie výkresov. Začnem robiť, robota sa ukáže sama. Takže tu nás som si prichytil takýto kúsek melamínky. Položím na ten motor. Takto a teraz už vidím. Ešte pred 5 minútami som nemal šajny, ako ten motor uchytím. A teraz už sa na to podívam a už tá robota, jak sa rozbehneme, začneme robiť, tak sa nám to ukáže. Už vidím, že konštrukcia bude uchytená na tejto motorovej konštrukcii a tu nám bude nejaký pant. Takže narežeme si nejaký materiál. 25, 15 a tu bude niekde pant, ohyb. Nie, on musí byť tu za tou remenicou, takže toto dáme takúto 29, 28. A jediná vec, na čo musíme dať pozor, teraz túto konštrukciu musíme dať súbežnú, paralelnú s týmto čelom, aby nám motor rôzne nelietal. Toho sa musíme vyvarovať a nemáme čo pokaziť jednoducho. Vidíme, čo chceme robiť a dokonca to vyšlo tak dobre, že otáčky motora sú do tej istej strany ako potrebujeme, takže nebude ten motor otočený a nebude niekde tu na dole. Vyšlo to vynikajúco. Takže motor nahodený, beží, nehádže. Vidíte, urobil som to veľmi jednoducho. Tu na tento šrob je vlastne pán, okolo toho sa hýbe celý motor. Súbežné to je, lebo to nehádže. To sa mi celku podarilo. Tu je taký jednoduchý šponovák, zaistenie. Jednoduchšie už nevymyslíte. Nie je to nádherné, ale funkčné. Taký ruský systém. Takže idem to zložiť a za pol hodiny točím gumu. Takže idem vyskúšať mašinu. Hlinu mám. Moc mi to nejde. Nejde mi to, hádže mi to. Budem si hádže ten oný, alebo ja som ľavý. No, toto bude geniálna šálka. To je ideálna robota pre mňa, ešte uši budem mať zasrané vždy. Prvý, druhý, tretí.
Je úplne jedno, čo je v tejto truhlici, lebo môj poklad je tu. Toto je môj poklad.